Ahojte, volám sa Simona a som partnerská a sex coachka a prišla som zodpovedať na vaše otázky. Čo je to vlastne sex coaching? Tým pádom, že sex coaching je celkom ešte nová profesia u nás, už sa stalo, že klienti zaprišli spýtať, či ich budem pozorovať počas intimného styku, alebo či majú prísť oblečený. To rozhodne sex coaching nie je. Sex coaching je o sprevádzaní a o podpore ľudí pri hľadaní odpovedí a riešení v otázkach intimity, vzťahov a sexuality. Ako dokáže zvýšiť muž svoju výdrž pri sexe? A s tou výdržou a naozaj treba pozrieť, s kým sa porovnávam ako muž, lebo často máme také mylné predstavy z porna alebo z médií, že by mal muž vydržať proste non-stop, alebo že má stále chuť na sex, alebo že jednoducho tá erekcia by mala trvať dlho. Tá normálna erekcia sa pohybuje okolo 1 až 3 minút, čo je to nejakom priemere. A ak chce muž zvýšiť nejakú tú svoju výdrž, tak potom sú na to rôzne techniky. Či už sa zamerá na to dýchanie a pozrieť sa na to, že ako dýcham pri tom intimnom styku. Potom ďalšia technika môže byť sledovať ten svoj sexuálny cyklus a spoznať ho. Ako sa pohybuje vlastne, ak je napríklad ten sexuálny cyklus od 1 do 10, a ako sa cítim v bode 6 a ako sa cítim v bode napríklad 10, keď už je vlastne tá ejakulácia a potom ten orgazmus. Je problém, keď má chalan menší penis. Taká typická otázka zase, odkiaľ máme tie rozmery, či je to niečo, čo sme videli v porne, alebo je to niečo, čo sme videli na veckách. A naozaj, nezáleží na veľkosti penisu. Čo sa týka toho, že či budem, ak mám menší penis, či dokážem uspokojiť následne druhú stranu, zase, je tam skôr o tej komunikácii, alebo to, že čo v danom momente si vieme dvaja vychutnať. Naopak veľa žien skôr preferuje klitorálnu stimuláciu ako vaginálnu stimuláciu. Alebo po prípade sú rôzne sexuálne hračky, ktoré vedia tiež pomôcť. Ako mať skvelý sex a pritom nespadnúť do stereotypu? Tak prvý krok je komunikácia. Pretože nie vždy chceme mať ten istý sex. Naozaj, to, čo chceme robiť večer, sa vyvíja od rôznych okolností. Napríklad, aký sme mali deň, čo sa deje, v akom cykle sa nachádzame, v ktorej fáze cyklu sa nachádzame, čo sa deje v našej práci, či máme nejaký stres, nejakých externých okolností. Takže naozaj rozprávať sa je úplne v poriadku, si spýtať, OK, čo dneska večer chceme robiť, ako to môžeme robiť a čo môžeme robiť inak. Takže ten prvý krok je komunikácia a potom priniesť tú zvedavosť do tej spálne. Čo sa stáva v dlhodobých vzťahoch je, že zapadáme do nejakej rutiny. Naopak, na jednej strane budujeme nejaké priateľstvo, stabilitu, dôveru, začneme si prejavovať ten hlbší vzťah s tým druhým človekom, lenže to na druhej strane prináša naozaj to, že v tej intimnej oblasti nám chýba to dobrodružstvo, to neznáme, to intimné. Je normálne, keď sex bolí. Sex by nemal bolieť. Ak sex bolí, za tým môže byť buď nejaká infekcia, nejaká choroba alebo nejaký psychologický problém. A určite treba vyhľadať profesionála. Profesionálku záleží o tom, že v ktorej oblasti, či to je niečo zdravotné, alebo či to je naozaj niečo psychologické. A pozrieť sa na to. Sex by mal prijať potešenie. Ten taký prvý liek je určite používať lubrikant, ak je tam nejaká nedostatok vlhkosti, čo je úplne normálne a môže spríjemniť sex. Ale ak to je niečo, čo pretrváva, tak sa pozrieť na to a na ten koreň, aby ste to naozaj vedeli vyriešiť. Čo býva najčastejšia chyba pri sexe? Chyba je možno veľmi silné slovo, pretože sex je chaotický. Pri sexe sa deje naozaj čokoľvek a je dôležité, aby sme sa tam uvoľnili, aby sme sa vedeli zasmiať, aby sme sa nebrali v sexe tak vážne. Chyba možno je jedna, že je naozaj nedostatok komunikácie a ak nám druhý človek hovorí alebo sa snaží navigovať, možno to netreba brať osobne, ale skôr to, ako to, že nám dáva nejakú mapu toho, čo vlastne chce a čo sa mu páči. Ovplyvňuje tvoja profesia tvoj sexuálny život? Tak musím sa priznať, že celkom áno, pretože sama veľa študujem a hľadám informácie a vzdelávam sa a následne a je úplne fajn to tom doma rozprávať, prípadne niektoré veci aj vyskúšať. Chodia častejšie muži alebo ženy? Aká je najčastejšia veková kategória?
Tak je to naozaj rôzne. V poslednej dobe mám viac mužov, ktorí hľadajú odpoveď na otázku, ako mať vedomejší sex a ako naozaj pristupovať k tomu celému sexu skôr z takého holistického pohľadu. A chcú pracovať napríklad aj celkovo s výdržou alebo získať kontrolu späť nad vlastným telom, chcú si ho viac užívať, chcú vedieť, že tam je niečo viac. Čo sa týka vekovej kategórie, tak je to od 22 do 58 rokov, čo sa týka toho rozhodnutia klientov, takže naozaj je úplne jedno, že v akom veku sa rozhodneme vyhľadať sex coachku. Je nejaká sexuálna technika, ktorá za každých okolností uspokojí muža? Nie je takých, že 10 krokov, ako by som chcela uspokojiť muža, lebo ten sex nie je len o nejakých technikách, to nie je gymnastika ani nejaký športový výkon. Tam ide o vzájomnom zbližovaní sa s druhým človekom, o spoznávaní sa, o objavovaní jeden druhého, o tom, aby mi bolo s niekým dobré, aby som sa mohla uvoľniť. Takže tam je to znova o komunikácii. Niekedy tá sexuálna technika môže byť orálny sex, análny sex, kink alebo nejaké shibari, ale niekedy to je naozaj len čisto len túlenie sa. Takže sa treba spýtať, na čo máš chuť dnes večer. Ďakujem za vaše otázky. Prejavom odvahy a sily vyhľadať sex coachku alebo terapeuta alebo sexologičku, ak máte nejaký problém alebo chcete niečo riešiť alebo chcete len zlepšiť svoj intimný život. A nezabúdajte sa hrať.